ten chicken burger, čo ste mi dali. Ale to nie je nejaká stekaná, ale menšie také. Lebo neviem, to okolo kuráte asi zďaleka, ale tak pohode, lebo ja som myslel, že tam je nejaký rezeň, ale menšie také. No ukážte mi to. A máte nejaký blok, že to je kurácie, lebo ja akože bravšieho hovedzie moc neviem. Ja som taký zastanca toho náboženstva. A neviem od toho mesa, lebo ja som hinduista a ja akože neviem, takéto čierne meso máme. Iba briela. Ja mám čo robiť s tým. A neviem, že či mi viete zaručiť, že to je kurácie meso. A ja by tu vyhádzam zmrazačky. Ale veď, vážne je to kurácie meso? Kurácie mleté meso, áno, je tam napísané na krabici. To brávame z metra. Metra? Áno. Okay. Metre, ja. No tak a čo? Dobre, ja sa nebudem sa s vami hádať. Dobre, pohode. Ďakujem vám.